ale skutočne už som k tomu taká nahnevaná, lebo bývam hore na Hviezdoslavovej ulici a popri potoku sa prechádza na Pivovarskú ulicu, alebo potom, no, tadiaľ. A ten úsek medzi tou Hviezdoslavovou a tou Pivárskou ulicou je nevyasfaltovaný. Tam je, oni to vyvieli, tam, keď prší, sú tam veľké kaluže, jamy a tak. A potom trošku to, že chceli asi opraviť, naviezli tam štrk. No a to je len také kutovisko. Skutočne, veľmi to je niedobre. Chlapci tam, ak si už človek vyjazdí, volá ku kolaj, teraz prídu tí chlapci a oni tam také šmyky a neviem, čo robia. Všetko to rozkúcú a zase stará žena, keď ide na bicykli, tak tam môže sa len prehodiť. Tak toto je taká bolesť, skutočne nie moja, ale všetci, čo tam bývame. No a ja neviem, prečo sa to nemôže ako vyasfaltovať. Ono to ešte bola kedy dávno, že táto pani Hudecová mala takú predstavu, že to bude ak voláke kúpalisko. V potoku sa budú kúpať a tam bude trávička, budú tam ležať a takéto. Nuž a teraz, no ktože sa pôjde do potoka kúpať, aké tam majú, idú deti z tehelne sa okúpať, tak ležia na chodníku, ale nie tam. No, takže to by bolo veľmi treba, aby sa to dalo do poriadku. No, darmo oni tam vysypú sypaný, či ako sa to volá, aký sypaný asfalt, potom tento štrk a toto nemá žiadny význam tam. No, naša ulica bola, kedy bola, museli sme všetci postaviť domy s rovnou strechou. To boli také, teda ja neviem, že to budú fotiť, aj boli, kade tade naša ulica v takých záberoch z mesta. No a teraz, aha, takéto nám tam ostalo, taký nedorobok. No, to ma trápi, toto najviacej, to sa ma tak osobne dotýka. Je to bývalá pani učiteľka, teda pani učiteľka na dôchodku, ktorá učila aj mňa, takže môžem aj takto pozdraviť, ale to, čo je tam roky rokuce, ten stav taký, tak ono to nie je len tak, že ich to tam strašne dlho trápi, lebo jedna časť bola vyasfaltovaná, neviem, ako sa to v minulosti niekomu podarilo, zrejme to bolo vyasfaltované, pretože to bol majetok mesta. Táto časť je majetkom vodohospodárskeho podniku. To znamená, že povodie vlastní tento pozemok. To znamená, že akúkoľvek stavbu, teda či už cestu alebo asfaltovú, tam musí byť oficiálne len v stavebnom konaní, pretože používajú sa tam materiály, ktoré nie sú zrovna citlivé k životnému prostrediu, proste to sú syntetické živice a podobne. A naviac hovorím, tento pozemok medzi Pivovarskou a Hviezdoslavou patrí vodohospodárskemu podniku. To nepatrí mestu. Ten druhý, čo spomínala pani učiteľka, ten druhý pozemok patrí mestu, aj patril mestu a kedysi sa tam zrealizoval ten asfaltový povrch, ale ja si pamätám, že keď už tam ten asfalt bol, takže my sme ho aj opravili. Ten prepoj medzi tými dvomi je veľmi pekný, hej, to je pravda. Ale my tu s tým nepohneme a nikto legálne v tejto republike tam asfaltku nepovolí, pretože Klakovský potok je podľa zákona o vodách, je to chránený vodný tok a má ochranné pásmo 10 metrov na jednu stranu aj na druhú stranu. To znamená, že v živote už tam nikto žiadne živice nepoloží. A je to pozemok vodohospodárskeho podniku, pretože pravdepodobne ten pozemok ani, nie že pravdepodobne, vodohospodársky podnik tieto pozemky po brehoch vodných tokov si drží vo vlastníctve, pretože cez tieto vlastníctvo týchto pozemkov si zabezpečuje aj nevyhnutnú údržbu a to, čo vlastne tú prevádzku majú zabezpečovať, tak oni aj tú prevádzku zabezpečujú, ja neviem, čo sa týka údržby, čistenia, prístupu, ja neviem, spevňovacích nejakých prác alebo čistiacich prác. Tak to znamená, že vodohospodársky podnik tieto pozemky neodpredáva, to znamená, že nikto sa nemôže stať vlastníkom. A to bože, aj keby bol vlastníkom, tak mu oficiálne nepovolí živičné povrchy v ochrannom pásme chráneného vodného toku Klakovský potok. Takže a vedľa, to,
čo je opravené, to sa vám ako podarilo, ako mestu? To bolo historicky, pretože skutočne neviem, ako to je. Zrejme tým, že to vlastníctvo bolo historicky mesta, nebolo vodohospodárske podniku, pretože pravdepodobne ten sklon toho vodného toku, tak môžete si to aj vidieť, ten sklon toho vodného toku sa asi menil, respektíve polomer zatáčania. Pretože tuto to vlastníctvo mestské je, ale tu vlastne ide až vodohospodársky podnik. Tak preto aj mesto, pokiaľ malo až niekedy zrealizovanú takú stavbičku tam, že mali tam položené živice, pokiaľ tá legislatíva možno nebola tak prísna, ako je teraz, tak vlastne to sa len opravilo existujúce. Ale toto ako novú stavbu teraz realizovať vyasfaltovaním, tak to nie je možné. To jednoducho nikto nepovolí, čo sa týka aj ochrany z odboru životného prostredia ochrany vôd. Jednoducho, toto je ochranné pásmo 10 metrov na jednu a na druhú stranu vodného toku. Preto tieto vodné toky sú aj tak chránené, lebo v minulosti sa všetko možné okolo nich nastávalo a potom sa dosiahla kvalita tých vodných tokov taká, aká bola. Takže časom sa vám nejak trošku spamätali tie naše vodné toky, vidíme to aj na Hrone, že už je to tam celkom pekné aj na Klakovskom potoku, pretože kačice by sa nedržali v takom vodnom toku, ktorý skutočne by bol nebezpečný, čo sa týka ochrany životného prostredia. A preto tie ochranné pásma, aj tá legislatíva išla rokmi oveľa, oveľa ďalej a oveľa tvrdšie. Takže na toto treba zabudnúť. Tie prepoje, preto aj v minulosti tie ulice nikdy neboli takto plánované na prepojenie, nikdy. Tieto stavby oficiálne ani neboli, tie stavby, tie cesty sú oficiálne ukončené vždy s posledným domom. To znamená, že aj v minulosti pravdepodobne správca vodného toku nedal súhlas na vybudovanie tohto prepoja. Takže to, čo sa tam z záhadných okolností udialo medzi tými ďalšími dvomi ulicami, a že tam je ten asfaltový povrch, ako ja k tomu neviem povedať ani slovo. Skutočne, ako sa to stalo, či si to zobral niekto na triko, možno, že vtedy tie legislatívne normy neboli také prísne, ale dneska toto si nikto nedovolí. Takže ten bicykel a to vyštrkovanie, čo tam je, tak naviezli nejakú drť. To nesmie byť ani drť, pretože frézing asfaltový je taktiež nebezpečný odpad, ktorý sa musí skládkovať, tak ako hovorí zákon, na ako nebezpečný odpad, sa musí teda likvidovať pri odstraňovaní. To si nikto ani frezing tam nedovolí nasypať. Tam je klasický netriedený štrk, prírodný materiál z bzeňského lomu, nejakej frakcii, ktorú sme tam naviezli, pretože tí ľudia to naďalej využívajú, ale nás nikto nemôže viniť za to, že by sme tam nejaké nebezpečné syntetické materiály alebo živice kládli v ochrannom pásme. Je to prírodný materiál, je to prírodný kameň, takže nič iné si tam nikto ani v budúcnosti nedovolí. To som o tom presvedčený. Čiže toto, čo je maximum, čo sa dalo spraviť. Presne tak. A nič viac tam už presne nikdy tak nepribudne. Pokiaľ skutočne chceme dodržiavať zákony, ktoré sú platné v tejto republike, a samozrejme aj rešpektovať stanoviska dotknutých správnych orgánov, či už vodohospodárskeho podniku, alebo ochrany životného prostredia na okresnom úrade. Pretože toto ako čiernu stavbu to zrealizovať, no viete, mesto by malo dohliadať cez stavebný úrad na dodržiavanie platnej legislatívy a nie ju porušovať.